Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania. Vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Mestské múzeum v Seredi a Slovenský národný archív v Bratislave vás pozývajú na prednášku Reštaurovanie historických kníh, umeleckých diel a rukopisov, ktorá sa uskutoční v sobotu 21. mája o 10. hodine v Mestskom múzeu. Mestské múzeum v Seredi vás srdečne pozýva na koncert kapely Close Harmony Friends, ktorý sa uskutoční v sobotu 21. mája o 16.30 v muzejnej záhrade. Vstupné je 5 eur. Predpredaj vstupeniek je v kine Nova. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 18. mája na sledovanie komédie s názvom Turné. Začiatok predstavenia je o 19.30. Cyklotur Sereď a mesto Sereď si vás dovolujú pozvať na tradičné cyklistické podujatie s názvom Sereď Maratón, konané už túto nedeľu 22. mája. Slávnostný štart je o 10.15 z námestia Slobody s pokračovaním na Šintavu. Vyhodnotenie a tombola prebehne približne o 14.30. V čase od 11. hodiny bude na námestí Slobody prebiehať detský cyklomaratónik. Týchto súťaží sa môžu zúčastniť rodičia s deťmi od 0 do 12 rokov na rôznych dvojkolesových tátošoch. Príjemnú nedeľu a zábavu prajú organizátori podujatia. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase Doxbed ligy v nadstavbovej časti o postup sa stretnú ŠKF Sereď, FC Lokomotíva Košice v nedeľu 22. mája o 17. hodine na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame.